Takže čaute, tu je MRSK, stúďa u videu z Minecraft.sk, sme tu s Terkou a sme tu na Skyward. A Terka, poď, ideme skočiť do portálu, poď. 3, 2... Ja som tam skočila. Ja som skočil do teba, takže nevadí, okej? Ja som do sebe. Okej. Vidíš ma? Ja mám damage. Počkaj, vidíš ma? Jo, a mám damage. Tak keď ma vidíš, tak poď ku mne. Když si to mohu věc, Čo? mám damage. Dobre. Tak keď ma vidíš, tak poď ku mne. Hej. Já budu se snažit jít k tobě. OK. Pozor na pressure plate. To bude těžký. A to je daleko. Čo bol ťažký? Hmm. Ne, Čo si spadla? nikdo mě zhodil zběr. Tak počkaj, ja spadnem, hej? Tak ja spadnem, OK? Okay. Tak spadujem kvôli Terke, keby dačo, hej? OK, Terka, tak čakaj na portáli si tam. Jako čekám, ale nikdo se nevidím. Je tady. OK, si tu? Tak po 3, 2, 1, štart. Vyberám si kit, vyberám si kit, vyberám si kit. Jo, jsme vedle sebe. OK, tak rýchlo šprinty a poď ku mne, jasné? Jo, bože, tam to. Šprintuj. Jo, já to nemůžu, já jsem tak pomalá. Já jsem tak pomalá, strašně si to já to vždycky seřazuju. Tak ja som takedy pomalý, ale v Minecraftu nie som až taký pomalý. Moje všetko si berem, dám si Ečko a potom si rozprávame veci. Idem si po ďalšiu česku. Mám tu veci, zoberiem si čo mi treba. Treba mi toto, dobre. Potom zoberiem si toto, šípy zoberiem si toto, bloky zoberiem si toto, 25 mám, zoberiem si toto, dobre, 45. Čo, takto ma hituje? Takto ma zabil, ty kokos, fúma takto zabije. To není proste fér. Skáču. Žiješ? Žiješ? Skáču. Tak spadni. No však já už jsem spadla, respawn. OK. Poteďka poď, 3, 2, 1, štart. OK, ujde, tak si, mne sa to tak načítava. Nebudem to takto, Vedle sebe. Je ten full dia case. čo? Ten full dia case vedle mě. Počkaj, tak ty si, ja som vedľa teba, ne? Jo. Áno, vidím ťa, OK. Ten je vedle mě, druhý. OK, ja ťa vidím. Je full dia. OK, čo je také, čo to je také, češto? Dost blbý. Cesta tu je, OK, idem hore. Já se k tobě portnu. On je na středě. Aha, Hej. ty nejsi vedle mě. My nejsme spolu. Nie sme, prečo? Nevím, to jsem si až toho všimla. Ale jdu do toho hezky zabít. Rius? Tak to nie, prečo, Gram? Nebýt můj tým. to nie, prečo my nie sme spolu. To nevadí, Terka, ne? Zemřela. Čo? Zemřela. Čo sme? Já jsem zemřela. Jo, a ja žijem, tak počkaj. Ja to dohrajem. Jo, chudák ta holka. Proč? Počkat, Rius, budeme týmovat, jsem holka. Jak mám napsat? Rius, ona je VIP.
Jo, aj to je môj, skladám do partíšek, keď má VIPčku. Mi niečo napísať? Ja neviem, čo im mám napísať. Idem jedného save mood. Idem o save mood. Čo mám napísať serius? Idem o save mood. Zabijú ma do tu. Tak poď. No tak poď, hej, poď. Terka, poď. 3, 2, 1, štart. Koľko má 5 minút, tak toto keď skončíme, tak ja to potom ukončím a dám to na YouTube. OK, zase je tá mapa. Terka, vidíš ma? Ne. Musíš počkať. Tak počkaj, idem si po veci. Ja nemám žiadne bloky. Počkajem si po veci. Počkaj. My natáčime. Pôjdem si po veci, kamu. Dobre. Menším vlnu. OK. Tak ja si to dám potvoľa do tých, takže dám si to sem, toto si dám tu, toto Menším toto vlnu. sem, toto si dám sem, toto si dám sem, to dnes idem sebe. A toto si dám vedľa seba, OK. Tak ja musím rýchlo hrať, lebo za chvíľku mi to už končí nahrávanie. Číkaj, Mari, on má toto. A sa obojme, a tam nie je ty kokos. Počkám. Číkaj, idem do stredku, keby. On ide ku mne. Cigá, ma zabijú do tu. OK, takže keď si video pozreli, dajte like, odber, tak čaute. Komentár.